Čauky mňauky, moje meno je Mišík a zdravím vás pri ďalšom videu na tému koncovky. Budeme sa opäť venovať bežovým koncovkám a dnes si ukážeme techniku alebo spôsob, ktorý sa volá postavenie mostu. Nebudeme potrebovať žiadne tehly ani maltu, ale napriek tomu budeme stavať most, ktorý nám pomôže vyhrať tú partiu, pretože veľmi ťažko alebo veľmi často sa hovorí, že najťažšie je vyhrať práve tú vyhratú partiu. Poďme sa na to spolu pozrieť. Bielý má veľkú výhodu, pretože má pešiaka navyše, ktorý je dokonca už iba jedno políčko pred jeho premenou a samozrejme, keď si bielý postaví dámu, tak partiu ľahko vyhrá. Nebude to mať však také úplne jednoduché, pretože čierny má veľmi dobré obrané postavenie v tejto chvíli. Tá väža z F1 vlastne úplne blokuje nejaký možnosť výpadu tohto kráľa. A zase z druhej strany, čierny král stojí na C8, taktiež blokuje nejaký výpad toho bieleho kráľa, ktorý by ideálne chcel sa niekde uhnúť a uvoľniť cestu pešiakovi, ktorý môže ísť do dámy. Existuje našťastie existuje technika, ktorou sa to dá veľmi ľahko zvládnuť a my si ju dneska ukážeme a ja verím, že všetky ďalšie podobné partie a pozície, keď vám vzniknú na túto tému, tak ich bez problémov vyhráte. Budeme teda stavať most a tí, čo ste pozornejší, tak ste si všimli, že bielý a čierny král stoja v opozícii, alebo teda oproti sebe, čo sa aj častokrát uvádza ako najsilnejšie postavenie kráľov, pretože oni sa tým pádom vytláčajú, nemôžu prejsť jeden cez druhého, ale musia sa v prípade toho, že sa chcú dostať za toho kráľa, tak sa musia jednoducho nejakým spôsobom obísť. No a my teda, alebo ten biely, začne veľmi jednoducho, že využije tú opozíciu a dá tomu čiernemu kráľovi šach. Ten kráľ tým pádom musí jednoducho ustúpiť niekde na tento B-čkový stĺpec, alebo konkrétne na B8 alebo B7. Čierny si vyberie políčko B7 a stále v podstate blokuje s tou väžou celý F-kový stĺpec. Čo je ale zmena? Tá zmena je, že ten kráľ teraz je už posunutý kúsok ďalej a zrazu sa vlastne tomu bielemu otvára možnosť nejakého úniku a uvoľnenie cesty pre toho pešiaka. Ale to by bolo veľmi, veľmi jednoduché. Najprv vlastne potrebuje si pripraviť práve to postavenie mostu. Poďme sa pozrieť, že čo by sa stalo, keby sme ten most, o ktorom zatiaľ iba hovoríme, ale hneď si ho ukážeme, keby sme ho nezačali stavať, ale bielý by hneď chcel tým kráľom ako keby uhnúť a ísť tým pešiakom dopredu, tak vtedy vlastne ten čierny začne toho kráľa jednoducho šachovať, kráľ ustúpi, dá mu ďalší šach, kráľ ustúpi, dá mu ďalší šach. No a pokiaľ by ten kráľ sa chcel nejakým spôsobom vzdialiť a možno tú väžu napadnúť, tak čierny vlastne už v tejto chvíli ani nemusí šachovať, ale jednoducho ide a ohrozí toho pešiaka. No a bielý v podstate nemá žiadnu rozumnú obranu, ako toho pešiaka obrániť väžou a musí ísť jednoducho naspäť kráľom, aby toho pešiaka ochránil. No a tým pádom dostáva opäť šach a takto sa to bude opakovať dookola a v podstate ten bielý nevie spraviť žiaden progres alebo postup. Preto po ústupe toho kráľa na B7 si nachystáme takzvaný most, si ho tak predpripravíme a hneď uvidíme, že čo to aj znamená. Spravíme taký zaujímavý tichý manéver, vežou ideme na C4. V podstate v prípade bieleho, pokiaľ ten biely si chce premeniť pešiaka na 8. rade, tak vežu v princípe dávame na 4. rad a v prípade opačnej, že čierny by si teda chcel stavať dámu a mal by pešiaka na 2. rade, tak v tom prípade dávame tú čiernu väžu na 5. A takže vždycky ono to platí, tieto techniky koncovkové v zásade vždycky platia, môžem povedať, že zrkadlovo, ak sa mýlim, opravte ma prosím do komentáru, ale v zásade to takto platí. Takže ide väžou na C4 a čo je teda zaujímavé, že tá väža stále odrezáva toho kráľa, aby sa mohol ako keby sa priblížiť k tomu pešiakovi, ale zároveň vlastne ona teraz trošku aj na tomto štvrtom rade
je nachystaná na veci, na ktoré budeme potrebovať. OK, Čierny teda vyčkáva, on to vežou v podstate nechce ťahať, pretože tá veža tu stojí dobre, ona blokuje toho kráľa, tak spraví taký, nazvime to, užitočný ťah, že sa priblíži vlastne tým kráľom dopredu a teoreticky môže napadnúť tú vežu. No a teraz Bielý už tým kráľom takzvane uniká alebo dáva priestor tomu pešiakovi. No a tu v podstate ten Čierny má nejaké možnosti a jedna z tých najčastejších vecí, čo robia Čierny, a je to v podstate už v tejto chvíli tak či tak stratené, ale je to ešte technika obrany, že vlastne ideme toho kráľa teda šachovať, tak ako sme videli na začiatku. Dáme mu šach, on ustúpi, dáme mu ďalší šach, on ustúpi, stále kryje toho pešiaka na E7, keď si všimnete. Teraz mu dá opäť veža šach na D1, kráľ ustúpi na E5 a ten pešiak teda sa chce premeniť na dámu. Jediná možnosť je teda dať tomu kráľovi opäť šach, lenže teraz ten kráľ samozrejme nebude ustupovať niekde povedzme na F5 a podobne, lebo Čierny by mohol toho pešiaka jednoducho vyhodiť a bola by to remíza, ale práve tá veža tu stojí na C4 fantasticky, pretože tá veža sa teraz posunie na políčko E4, no a už teraz je to v podstate ľahká výhra pre toho bieleho. Čo môže nasledovať je, že sa vymenia veže, kráľ sa síce môže priblížiť k tomu pešiakovi, ale je od toho políčka premenný stále ďaleko, no a biely si postaví dámu a jednoducho vyhra. Ešte teoreticky tu môžu vzniknúť zaujímavé odbočky, a to také, že miesto šachu veže na D1 môže ten Čierny skúsiť napríklad ísť kráľom na B7, a v tejto chvíli vlastne my si ten most iba ako keby posunieme o jednu radu a pôjdeme vežou na C5 a ten postup je v podstate rovnaký, respektíve v ďalšom ťahu veža smeruje na políčko E5 a ten pešiak ide nezadržateľne do dámy bez ohľadu na to, čo ten Čierny v podstate spraví. Alebo je tu ešte druhá možnosť, miesto teda spomínaného veža na D1, je tu ešte možnosť ísť kráľom na B5. A teraz treba dávať trošku pozor, lebo vlastne máme napadnutú alebo ohrozenú vežu. Skúste si zastaviť video, že čo by ste teraz spravili. Raz, dva, tri. Veľmi správne ste určite došli na to, že tá veža sa jednoducho presunie na 8 rad a teraz v podstate ten pešiak je nezastaviteľný. To znamená, Čierny môže kľudne šachovať toho kráľa, ale nijak si nepomôže, môžem mu dávať šachy, ale ten kráľ sa kľudne aj teraz zdiali. No a keď tá veža by chcela ohroziť toho pešiaka, no tak on sa už jednoducho premení na dámu a tú dámu vlastne kryje tá veža. Keby nasledovalo to, že by tá veža stále šachovala toho kráľa, no tak ten kráľ jednoducho iba sa k nej takto priblíži a veža došachovala, už nemá žiadne šachy, môže napadnúť pešiaka, ale zase ten biely si postaví dámu a partiu vyhrá. Takže toto je to postavenie povestného mostu v šachu, keby ste náhodou o tomto niekedy počuli. Čo je dôležité si zapamätať, sú tu také tri fázy. Tá prvá fáza je, že chceme odtlačiť toho Čierneho kráľa, aby sme vlastne spravili priestor pre nejakú ústupovú cestu tomu nášmu kráľovi. To je prvá vec, ktorú si treba nejakým spôsobom zafixovať. Ďalšia vec je, že nachystajme si vlastne našu vežu na to, aby sme ju potom v tej záverečnej časti mohli predstaviť pred tú superovú šachujúcu vežu, to je veľmi dôležité. No a potom vlastne už je tu iba nejaký postup alebo ústup toho kráľa, aby ustúpil tomu pešiakovi. A keď nás super bude jednoducho šachovať, tak tá záverečná pozícia alebo ten záverečný motív je v tom, že ten šach, keď nám dá a keby ten kráľ teda chcel niekde ustúpiť, tak buď mu vezme pešiaka, alebo po nejakom ústupe, kde bude i toho pešiaka, tak ten Čierny by nás stále šachoval. Ale pointa je v tom, že my máme nachystanú tú väžu, už nikde neustupujeme, predkryjeme väžu, to je presne ako keby ten most, no a v tejto chvíli už ten súper náš nedokáže zastaviť vlastne toho pešiaka a premeníme ho na dámu a poľahky vyhráme. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, ja verím, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, zanechajte like, dislike,
samozrejme odber tohto kanálu, kľudne mi napíšte do komentáru, či sa vám niečo takéto, povedzme, už vyskytlo v partiách, či sa vám darí, alebo ako sa vám darí vo vežových koncovkách, pretože tie bývajú úplne najčastejšie. No a ja verím, že pokiaľ vám náhodou vznikne práve podobný typ koncovky, tak aj vďaka tomuto mostu sa vám to podarí vyhrať. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.